Takže 5. experiment, ten Miša a sama. Toto sa hovorí kypiaca sopka. No, je vidieť, ak sa to kypí. Až teraz to je kypiaca sopka. Keby tu tento Mišo dal viac octu. Mišo, daj tam ocot. Ešte? No a jasné, tu vôbec nešumí. No, tak sa tiež ešte. Ale nie zase, ja ti poviem. Dobre, to stačí. Toto bol naprd experiment, to treba uznať. Ale, dobre, to stačí. Ale zase šumieť to šumí. To musíte ho uznať. Smrdí to tu jak one. No, tak pred chvíľou sme natočili asi ďalší diel sama a Miša, 5. diel teraz a pred chvíľou sme natočili 4. Asi ste ho videli. No, takže toto... A toto bolo asi všetko, no a veľako nám to nevyšlo, lebo samo zle nám išlo. No, takže v ďalšom diele sa vidíme. Dovidopo.